Ty vieš, čo to je univerzálno ultra brutal biznis? Vesmírny. To je, keď príde ti na záradu i ty mimozemšťal a má raketoplán, kde mu odišli to dlaždičky na brzdenie a povieš mu, počúvaj, vymením ti to tie kachličky, čo máš z Merkúru, na naše slovenské z Ingemu. Prišiel čavo, vymenil originál. Ufonci do rána boli v pivnici, pili víno, bratn. A môžeš zrobiť si aj fabriku na mesiaci a budeš vyrábať ich aj tie, môžete tu chodiť na výlety. Neboj nič. Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Prišiel k nám na návštevu i ty mimozemšťal a povedal, vieš čo mám na raketn? Odišli mi 3 kachličky, dláždičky, čo brzdia. Odkiaľ máš? Onže z Merkúru. Hovorím, vieš čo, tu ti z Ingemi zo Zeme dáme nejaké kachličky a keď budeš dobrzďovať na hviezdnej súprave, nebude problém. No tak teraz ja neviem, čo to má znamenať, bratn, ale keď zrušia planetu Pluto, tá rovno nech zrušia mesiac a zrobíme tam výrobňu na kachličky. Takzvané dobrzďovačky. A to není, že nepravda. To je originál, že nepravda. Bratn. Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Hovorím mimozemšťanovi, odpadla ti kachlička z kokpitu. Hovorí, že treba ti vymeniť. No teraz pôjdeš naspäť na Merkúr, koľko to máš ďaleko? On hovorí, vieš čo, nepôjdem na Merkúr, nebudem z Merkúru brať kachličky, zoberiem od teba z Ingemi zo Slovensku a uvidíme, čo bude. Prišiel kamarát z Ingemi, zobrali im, opravili UFO, bo im odpadla kachlička zo spodu. A teraz vám píšu blahoplajné pozdravy aj z Jupitera, že by chceli tiež tu prísť. No tak poviem ti, není to interuniverzálny biznis? Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Nebudú mi rozprávať, že kachličky sa dajú kúpiť aj drahé, lacné. Dajú sa kúpiť len originálky. Z 13. storočia čavo má kachličku v Michalovciach odloženú. Takú zrobil kolekciu, že sa prišli z ministerstva znútra aj zvonka pozrieť, že by namontovali na ministerstvo zvonka kachličky toté a znúka takú dlažbu, že keď príde minus 18, tam normálne môžeš klziskom na ne zrobiť, nič sa jej nestane. Iba že by sa stalo, no ale zatiaľ dokazy sú, že nič. Tak kde bolo minus 18 v Michalovciach? Kedy? Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Počujem ma, brat, keby si potreboval kachličku, alebo nejaké umývadlo, alebo nejaký záchod, originál, čo dnuka rybky ti plávu, alebo keby si potreboval vodovodárenskú trubku, alebo že by si potreboval konope na vodovodárenskú trubku, alebo že by si potreboval plastové kolienko, alebo vaňu, alebo dlaždičku, minimálne kachličku, alebo keby si potreboval dať čo len zavolaj, alebo čokoľvek v živote by si potreboval, tá si to kúp. Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Ten, čo robí kachličky, bratn, je kachličkár. Ten, čo robí dlaždičky, je dlaždičkár. Ten, čo robí batérie, je baterkár. Ten, čo robí kúpeľňu, je kúpeľňár. Ten, čo robí záchody, je záchodňár. Ale ten, čo robí sanitu, sa volá sanitkár. A ten, čo to celé platí, som ja. Na to pamataj. Ingema, originál štýl. A nie za veľa peniaze pýta, normálne sa chovajú k ľuďom. Pekne, prirodzene. Jak východňáre, však vieš. Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Serus, bratn, teraz ti musím dať čo povedať. Majster mi robí dnuka byt a pýtal sa ma. Hej, bratn, choď kúpiť kachličky na 1 meter polokubický. On tá, hovorím, vieš čo? I ty sám do Michaloviec, toto rozprávaj tam obchodníkovi, uvidíš, čo dostaneš. Ingema, originál štýl. A nie za veľa peniaze pýta, normálne sa chovajú k ľuďom. Pekne, prirodzene. Jak východňáre, však vieš. Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní. Kachlička som. Neodpadneš. Serus, bratn, mám pre teba veľmi výbornú ponuku. Počúvaj. Keby si potreboval kachličku, vodovodárenskú trubku, 19, minimálne platinovanú chromovodíkovú, batériu do kuchyne, batériu do kúpeľne, keď sa dá to tá batéria napojde na auto, nebolo by zlé. Ani nepýta čavu veľa za ňu, vieš prečo? Lebo originál je na Riesling. Ty sa nemusíš nič báť. Kvalita sa vidí. Ingema, originál štýl. Ingema Michalovce. Kompletné vybavenie kúpeľní.